There's nothing left here for me. Takže čaute, tu som Magic Stone a vítam vás u ďalšieho dielu kúziel a trikov. Dneska si ukážeme trik zmiznutie krabičky od zápaliek. Takže ako vidíte, mám tu úplne normálnu krabičku od zápaliek. Ja si ju dám do ruky, poklepem, počkám, vyťahnem a krabička zmizla. Ak chcete vedieť, ako sa tento trik robí, tak pozerajte ďalej. Takže tutoriál. Ide vlastne o to, že táto krabička so zápalkami je troška upravená. A je to vlastne o to, že ona vyzerá celkovo takto. Vlastne vy ste si ako keby polovicu tej hornej krabičky odstrihli a nalepili na to. Tak toto vyzerá. Vám už stačí spraviť to, no ide tu troška o tej uhlie aj, aby sa nepozeralo divák nejak inak. Ale ide vlastne iba o to, že chytíte ju, dáte ju sem a takto vy si ju musíte dať dopredu do prstov a musíte tým, že zavriete ruku, ju musíte pretočiť. No takto ne, čakajte. Takto. A teraz vlastne môžete spraviť nejaké gesto, že vlastne poťukať alebo tak, aby to vyzeralo dôveryhodnejšie. No a teraz už vlastne iba vysuniete. A vyzerá to, ako keby horná krabička zmizla. Väčšinou si chce divák pozrieť aj krabičku, ale tu sa to nejak moc nedá umožniť. Jedine, že by ste mali druhú prázdnu krabičku, ktorú by ste mali nejak, neviem, v ruke, alebo keby ste mali dlhý rukav, tak tam si to nejak schovať a potom to podstrčiť namiesto tohoto. Ale ináč takto. Takže čaute, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, odber a ja sa s vami lúčim.